predal určite neboli žiadne. Poďme vykonať dýchovú skúšku, hej. Čo vezmete? Vedíte na čo? Nie, ako mám tam badasku čaju. Musí mať vestu reflexnú, či nie? Nie. Reflexná vesta len vtedy, ak máte dopravnú nehodu, nesmiete vytrážniť prehoniť alebo také veci, ale nie, pri kontrole. Zakonenia napríklad veľa vodičov miliard. Foťák, tak je čaj v tom, to asi neviem, či sa to otvorí. Mám také nalepky, poháre zase, naberačka na čaj. Nejaké nalepky? Kovice? Sú to podobné, sú všetky. Ekologická tematika, kalendáriky. Taká pekná kočka tu. No. Daj, daruj kalendárik. Dostaneš kalendáriky potom, neboj sa. Tam sa ešte dám tie rúže. To sú vlastne podobné všetky. Ekologická. A to už majú tam z kriminálky z Košic akcie, takže to vlastne... A však daj na pamiatku. Čo? Ty si ma rozdával teraz, probajaš to materiály. Zväčší to, že je v tom foťák objektívy. Les. Druhý foťák. A čo napijem, pokým stojíme? Filter polarizačný, USB kľúč, tečkovky, papierik, blbosti. My si ho točíme. Dostaneš kalendáriky, neboj sa. Tá kriminálka, vieš, tá kriminálka, čo som stala na aute, to prvom. Oni musia ma napísať na číslo auta, lebo oni zastavujú, oni už vedia, keď nás zastavujú. No, oni určite zastavujú každého, kto... Pozri, Sabinovskú značku nezastavia človeka, kde je sám, nezastavia 60-ročného deda so 60-ročnou babu. Majú vytipované značky, prosím ťa, to majú len toto, že na to majú, sice nie aj v Košiciach som bol na ňom, no tak to majú už. Majú vytipované a vedia, my keď sme išli, čo nám robili, aké buzerácie, ja neviem, či nás aj cez telefóny nesledujú nejako. No aj tak ako toto určite, ale... Hej, to som bol v Košiciach, vlastne na hlavnej som bol. Čo tiež Igor vybavilo, no? Že by sa mohli znaložiť veci. Ale to Igora, to je na Facebooku. Chalani, koľko sme tu už, čo? Zatiaľ uvidíme. Ja vám tipujem, ešte vám poviem, že tu budeme takých 15 minút. Sa ti vybije mobil. Toto nám robili nás... Čo sa, kolega, čo sa deje? Máme sa tam už ukázať, jak vyzerá. Všetci, áno, dobre. Máte to nepríjemné, že jo? Ja viem, že to je vaša robota, len tí vaši nadriadení sú pekné špiny.